Prvým základným predpokladom ukončenia konfliktu je porozumenie, že Ukrajina sa nemôže stať členským štátom Severoatlantickej aliancie. Rovnako je dôležité faktické porozumenie, že bez diskusie o územných zmenách na Ukrajine sa nepohneme. Ak tieto dve základné porozumenia, jedno ohľadne členstva v NATO a druhé o vojensky kontrolovaných územiach, budú viesť k prímeriu a k ukončeniu nezmyselného zabíjania Slovanov, proces otvorený americkým prezidentom bude treba považovať za jeho obrovský osobný úspech. Môžem len vyjadriť ľútosť, že v Európskej únii sme museli čakať na Donalda Trumpa, aby nám ukázal cestu k mieru. Je veľa otázok, ktoré sú otvorené. Napríklad návrh, že Ukrajina v rámci bezpečnostných záruk kúpi od Spojených štátov zbrane v hodnote 100 miliárd eur. Opakujem, 100 miliárd eur. Ale účet zaplatia členské krajiny Európskej únie. Vyzerá to ako nepodarený žart, ale tých sme v tejto vojne svedkami pomerne často. S lídrami členských štátov Európskej